jej narodenia sa radovalo celé kráľovstvo. Dávam ti do vienka dar veľkej krásy. Ale tá, ktorú nepozvali, Ale... na ňu uvalila kliatbu. Než zapadne slnko na jej 16. narodeniny, upadne do spánku ako smrť! Slávny rozprávkový príbeh Zvedavá malá príšerka. o sile skutočnej lásky Neboj sa ma. Ja sa nebojím. Tak poď von. Potom sa budeš báť ty. po veľkolepej kinopremiére Majú všetky víly krídla. Vstaňte a buďte so mnou! s Angelinou Jolie. Si to ty? Ty si z Loriana? Pozor, budete sa báť. Vládkyňa zla. V utorok o 20:35 na Jojke.